kým rodičia majú strach. Mladé baby neznášajú, keď im otcovia dýchajú na krk. Požiera o vlastné telo. Nemusí mať ešte aj zlomené srdce. Oni sa snažia... Bili ma neprirodzene veľa vlasov. Vzťahy medzi deťmi sú ako letné lásky. Pomáhajú im. Žiť ako predtým. Jenny to možno pomáha, ale celé to nemôže mať šťastný koniec. Jenny. V stredu o 21:35 na Jojke.